Dobrý deň, priatelia, vitajte pri našom novom videu. Nedávno bol na Slovensku otvorený nový diaľničný úsek diaľnice D1 medzi Lietavskou Lúčkou a Dubnou Skalou. Poďte sa teraz s nami pozrieť, ako vyzerá prejazd tohto diaľničného úseku z pohľadu vodičov. Náš prejazd začíname v mimoúrovňovej križovatke Dubná Skala, odkiaľ sa plynulo napojíme do tunela Višňové. Po prejdení najdlhšieho tunela na Slovensku budeme postupne pokračovať až ku Žiline. Ak vás zaujíma história výstavby tohto majestátneho úseku, tak v piatok vám prinesieme celkové zhrnutie výstavby. Ukážeme fotografie a videá, ako stavba pokračovala. A teraz už dosť rečí, poďme sa pozrieť, ako to vyzerá v tuneli Višňové.
tesne pred Žilinou sa náš prejazd tohto úseku končí, priatelia. Ďakujeme, že ste si naše video dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu. Ak sa vám páčia naše videá a chcete podporiť našu tvorbu, nezabudnite dať na video like, napísať komentár, zdieľať video s priateľmi a dať odber nášho kanála Rodinka na výlete.